spoločnosti Upland v sieti aparthotelových zariadení a rezortov. Aparthotelová spoločnosť Upland vám ponúka široký rozsah možného ubytovania v apartmánoch, izbách, chatách, ako aj chalupách, ktoré sa nachádzajú v najznámejších a najnavštevovanejších miestach Slovenska, ako sú Vysoké Tatry, Donovaly, Martinské hole a Nízke Tatry. Významným oblastiam Vysokých Tatier sa radí aj obec Veľký Slávkov, kde spoločnosť Upland disponuje veľmi zaujímavým ubytovaním v chatách, domčekoch s teraskami, ako aj v štúdiách a apartmánoch. Každá z kapacít ponúka ubytovanie s kuchynkami. V rezorte Tatry Holiday si prídu na svoje najmä rodiny s deťmi. Deti môžu využiť k zábave veľkú záhradu so záhradným domčekom ako aj šmykačky. Zatiaľ čo rodičia si vychutnávajú chvíle pri vonkajších zastrešených krboch alebo na všestrannom športovom ihrisku. V nedalekej blízkosti areálu Tatry Holiday Resort sa nachádza penzión Village, ktorého apartmány sú vybudované v zaujímavom štýle. Výhodou ubytovania v stredisku Tatry Holiday Resort vo Veľkom Slávkove je štýlová reštaurácia, veľké futbalové ihrisko, ako aj blízkosť akvaparku Aqua City Poprad. Upland je vaša dovolenka s úsmevom. Upland je relax, oddych a pohoda. Upland je pre všetkých vás.